Čaute, ja som Freak a vítajte u môjho ďalšieho policajného videa. Každopádne toto video bude z kúsok odlišnej hry, pretože už tu nebudeme hrať GTA 5 policajta, ale policajta v Police Simulator Patrol Officers. Je to hra, ktorú som objavil iba prednedávnom a veľmi ma to zaujalo, pretože vlastne tu sa hráme na fakt reálneho policajta, tak som veľmi zvedavý, či aj vám sa to bude páčiť. Pokiaľ sa vám toto video bude páčiť, nezabudnite hodiť like a nezabudnite hodiť odber. Road to 3000 odberateľov, už naozaj nie sme ďaleko, takže pokiaľ by si ma aj pošeroval svojim kamarátom, bol by som ti veľmi vďačný. A my nebudeme zdržiavať a poďme sa pustiť do tejto úžasnej hry. Pokiaľ ste videli moje predošlé GTA videá, tak viete, že ja mám veľmi rád ten roleplay na toho policajta. Táto hra nám ho dokáže ešte viac zlepšiť. Lebo tu na vlastne budeme iba policajti. Vidíme Welcome Back Officer, ja som by the way túto hru hral 10 minút, lebo som si kontroloval, či tá hra je taká, ako som si myslel, že je. A bola, takže je to v pohode. Každopádne vôbec neviem, jak sa hrá, takže bude veľmi zaujímavé aj zisťovať, ako sa táto hra hrá. Poďme na to, takže dáme si teda new, aby sme začali úplne od znova. Táto hra môže byť aj na viac časti, pokiaľ sa vám to bude páčiť, samozrejme, môžete pýtať do komentárov po tomto videu. A už konec keci a môžeme ísť na to. Takže máme tu gender, budeme muži. Ja sa nejdem preoperovať na ženu, ja som zatiaľ muž. A dáme si ešte teda charakter a môžeme si dať nejaké Aaron Celý. To je nejaký Vietnamec alebo Japonec. Ja nepoznám tieto rozdiely, čo ja viem. Potom tu máme Noaha Jonesa, ktorý sa tvári veľmi... Ok, potom tu máme Dannyho Lopeza, potom tu máme Franka Millera, to je taký drsňák, toho by som si možno vybral, a Aarona Celého. Takže dáme si asi toho Franka Millera. Vidíme, že jeho adresa bývania je táto, narodil sa 18. mája 83 v Britone a je ženatý. OK. Takže máme tutoriály, game mode, máme casual, necháme si asi casual. Alebo, máme tu full experience for players who want to immersive experience. Dáme si asi normálne. Aha, casual, dobre. Tak dám si teda casual, lebo tá hra proste chce, aby som dal casual. Začíname našu úlohu s Frankom Millerom. Je škoda, že si už nemôžeme nastaviť vlastnú postavu, ako sme mali v GTA 5, tam som bol, myslím, že John Freaky. Frank Miller bude tiež dobrý. Poďme na to, press any input to continue, takže dáme si očaké tlačítko a už ho máme tu, fešáka. Dáme si continue a poďme na to, ideme hrať. Ja už chcem gamesiť. Aha, prihlasujem sa do počítača a sme tu. Takže máme to tu, máme tu melting pot, to je asi nejaká zóna, oblasť. Shift selection, tu je nejaký prehľad, kde môžete vidieť vašu novú shift, že kedy vlastne máme pracovať. Musíte hrať 5 shifty pre každý týždeň, takže vlastne musíme ísť 5 krát do roboty za týždeň, takže 5 dní v týždni. Môžete si zobrať 4 dní voľno a tak ďalej, takže dáme si teda áno, my teda chceme takto spraviť. No a máme tu teda North Point, DLC, dokonca aj DLDčko mám, to aj neviem. Call out parking tickets, takže budeme rozdávať pokuty, pretože za parkovanie, pretože proste prečo nie. A máme tu melting pot, je nejaká area, ktorá susedí s North Point a historickým downtownom, Alcom Bay, Chester a nejakým landingom. Že je to staré, ale je to krásne, to som prečítal teraz, takže môžeme dať teda áno. Nová shifta je k dispozícii, super. No a my budeme teda patrolovať tu na tomto mieste a asi semka, a budeme asi pešo chodiť, čo je škoda. Nastavíme si shift duration napríklad na 20 minút a môžeme dať start shift a ideme na to. OK, takže budeme tu rozdávať pokuty, čo bude veľmi zaujímavé a myslím si, že budeme počúvať aj veľa nadávok od ľudí, ktorí nebudú spokojní s tým, že sme dali pokutu práve im. Ale zákon platí pre každého rovnako. No, takže tu máme fešáka. Takže rovno dáme leave desk. A ideme makať. Tu nám máme krásnu americkú vlajku a prečo tak seká, neviem, dúfam, že tak nebude sekať. Tu je teda náš počítač, tu je ďalší počítač asi mojich kolegovcov a tu sú dvere, takže prejdeme dverami a máme tu nejakých dvoch panákov. Dobrý deň sa praje, aha, toľk, môžem rozprávať. Aha, môžem od neho vypýtať občiansky preukaz, prehľadať ho, dať ho do pút, dať mu pokutu, zadržať ho, dať nejaké traffic orders, to sú nejaké povely na cestu, alebo že mu dať teda právo asi to spraviť a pustiť ho tak. Takže ja teraz robiť nič nebudem, ja som sa si nechcel rozprávať ani, ja som to chcel len skúsiť. Dobre, ďakujem kolegynka, takže kolegynka mi teraz povedala, že teda môj prvý deň tu bude taký, že budem rozdávať pokuty za parkovanie a že nemám byť smutný, keď sa niečo nepodarí, pretože každý deň je iný a že mám dávať pokuty za parkovanie iba vtedy, keď je to naozaj 100%, že keď nie som si istý, tak sa mám overiť proste. Čo chápem, ale nebudem to robiť. Nebudem to robiť, ja chcem byť 100% dobrý policajt a takto sa dostanem asi vonku. Vaša prvá shift. Vítajte v vašom prvom dni ako policajt. Vaša prvá úloha bude dávať pokuty za parkovanie. Ak uvidíte nejaký prešlap cez vašu shift, to je proste
No proste shift, ja budem hovoriť stále shift, ale je to toto slovo, čo teraz vidíte na obrazovke, ja som zabudol, ak sa volá. Ako proste nejaké tieto veci, tak to musíte riešiť. Musíte si pýtať ich ID, čiže občiansky, a dať im pokutu. Musíte držať tieto ulice čisté a bezpečné od nejakých rôznych kriminálnych zločinov. Na ľavo úplne hore môžete nájsť informácie o čase, o dátume a o dĺžke vašej zmena, presne zmena je to. Všetkých nových policajtov zaučí nejaká handbook, takže nejaká príručka pre nejaké ďalšie informácie ohľadom tých zmien. Môžete si otvoriť aj policajný počítač, keď si kliknete, toto vyzerá na tapko, jo, to je tapko. Ak je hra veľmi ľahká alebo veľmi ťažká, tak si zmente game settings. Áno, dobre. Takže dáme confirm, môžeme aj ľuďom zdraviť, že dobrý deň a my budeme dobrý deň. A tu máme znova nejaké body. Tento diel bude asi skôr iba na také zoznamovanie s touto hrou, aby som sa to aj nenaučil. Zbierajte body počas vašich akcií v hre, nejaké shift pointy, to sú nejaké zmenové pointy, odmeny a nejaké conduct pointy sú penalizácie. Pre príklad, keď si vyžiadate občiansky preukaz bez nejakého dôvodu, tak budete mať tie zlé pointy. A potom sa sčítajú aj tie pointy, dajú sa do tých konečných XPčok, ktoré vlastne budeme mať. A potom si unlockujeme itemy a ďalšie array. Takže OK, budeme v tejto hre mať oveľa viac toho, ale musíme byť dobrí. Dobrý deň sa praje, ako sa máte. No a máme tu teda rozdávať pokuty za parkovanie a toto je asi predpokladám moje vozítko, inak tá grafika je úplne brutálna, čo na to pozerám, ty kokso. Takže sadneme si do nášho vozítka. Zistil som, že je to F-kom, to je jediná vec, ktorú viem. A máme tu aj pravidlá gas, steering wheel, turn signal, horn, headlight a change camera a police computer. Dobre, OK, ja som si ešte zmenil klávesnicu na anglickú, pretože to budeme potrebovať. A teraz toto by mali byť tým pádom... Aha nie, toto sú iba svetlá, jasné. A toto... To je presne moje. Turn signal. Tu sú smerovky, ty kokos, to je sranda. Tak to vyzerá cool, takže môžeme ísť v našom vozítku kontrolovať občanov tejto zeme, aby nedávali alebo neparkovali. Takže máme tu prvého, to tu je nejaký, ja neviem ani čo to je. To vyzerá jak nejaký, to je nejaký rozvoz alebo niečo. Tak počkaj, poďme pri ňom zastaviť takto. Tak, zastavíme, zastav. Dobre, zastavíme. Aha, nepoužil signál, ale tak to mi je jedno, teraz to neriešim, ja som iba policajt na parkovanie. No a máme tu že má valid, je validný, takže môžeme ísť ďalej. Toto bude naša celá ako zmena, aj mi chceš povedať, no super. OK, my môžeme vidieť aj vpravo hore tie body, tie zlé, alebo tie dobré. A rozmýšľam, či môžem reálne prejsť takto okolo, lebo ja chcem ísť iba tam, alebo či musím to celé prejsť, ale ja to asi obídem takto, sorry, ale ja som policajt, môžem dovoliť. Počkaj, ale tento ma ako blokuje. Smoking. Aha, toto auto má nejaké, že veľký dym za sebou. Môžete ho zastaviť a patrolovať. Ale tak to mi je teraz jedno, pretože ja to nepotrebujem, keďže ja nie som teraz policajt takýto, ja som policajt na parkovanie. Zastavíme tu zastavíme takto na tomto. My sme policajti, my nemusíme si platiť za parkovanie. A poďme sa pozrieť na tohto šéfa, ktorý tu má Mercedes asi, to je taká hviezdička, to je Mercedes isto. A Mercedesík tu má validný. Všetci budú validní dneska, to je koniec. Toto video bude úplne o ničom, pretože tu budú všetci dodržiavať zákony. To vždycky sme chceli. No, a tento je expired, pozri na ňo, interact. No, a teraz musíme mu dať. Za to, že má expired, tak môžeme dať parking ticket, alebo ho dať preč, že mu donesieme odťahovku a necháme ho odviesť. Ja keďže som dobrý človek, tak budem teda parking ticket za to, že má parking meter expired. A urobil som dobre, pretože mi to dalo bodíky. Super, takže press E to details a môžeme si pozrieť detaily. Takže dali sme, ja som Frank Miller, dali sme pokutu za parkovanie. This car is in violation and you ticketed it accordingly. No takže dobre som spravil, OK. Naša prvá pokuta, výborne. Prvá je vždy najlepšia. Tento vidím, že má validnú už. Áno, ten je validný. Nevalid a tento má tiež validnú a vlastne sme sa tým pádom dostali iba k tomu, že sme iba jedného pokutovali, čo je výborné, to sme vždy chceli. Môžeme teda bežať rýchlo naspäť a ideme do ďalších častí tohto mesta. Neviem, či môžeme prekračovať rýchlosť ako policajt, ja vôbec neviem, ale asi keď nie som za nejakým prípadom, tak asi nemôžem, nie? No a tieto autá tu stoja, nemôžem parkovať v útorok od 8 do 12, ale teraz není, útorok je pondelok, takže môžu tu parkovať, dobre, tak ideme ďalej teda. Tieto sú tu v poriadku, tu na je čo napísané. Nemôžu parkovať v útorok, to tu zase, takže to je v pohode. A tu nám bude predpokladám, áno, znova to isté, takže môžu parkovať úplne v pohode. Zatiaľ je to také zaujímavé videjko, dali sme jednu pokutu a je to úplne perfektné. Tento je validný, tento je validný, tento je tiež validný. Tu reálne nikto neporušuje zákon, toto je mesto je nejaké krásne. Ideme, dáme smerovku, už keď
nedodržiavam červené a zelené, tak dám aspoň smerovku. A tento je expired. Takže rovno ideme zastaviť tu. Tak, nacúvame ešte kúsok. Presne pod no parking, lebo ja to môžem dovoliť, ja som policajt. A dáme mu pokutu. Takže musíme teda... Ako sa to robí? A interact, parking ticket za to, že má expirenutý. No proste, kde si to platí. No, dostali sme znova 20 bodíkov za to, čo je úplne výžasné. A ešte sa máme pozrieť pešo na toto autíčko. A to autíčko je validné, takže pohodia. Ale prebehneme ešte rýchlo na druhú stranu, dúfam, že ma nikto... Aha, ja môžem riadiť dopravu v tejto hre, to je skvelá hra, ale to zatiaľ robiť nejdeme. Vravím, stále sme policajti iba na parkovanie, takže zatiaľ nemôžeme urobiť nič. Tento má validnú, tento je čo? Tento má tiež validnú a tento má prekvapivo tiež validnú, takže vôbec nič tu není. Ale dali sme tieto dve pokuty, ale môžeme byť asi radi, že tí ľudia dodržiavajú zákony, ale potom toto video nebude mať zmysel, ja potrebujem dávať pokuty. No, mali by sme nejako výjsť. Akorát neviem ako, lebo to je všetko plné, tak počkaj, ja si vycúvam mojom autičku, úplne malinkom, to je taký chrobáčik. Neviem, ak by som v tomto chytal ľudí alebo niečo, to by muselo dať nejaké lepšie auto, lebo v tomto chytať ľudí by nebolo moc zaujímavé a zábavné. Ale nevadí, počkaj, ja si to prebehnem tak to dám smerovku, že idem obísť túto kolónu a obídem aj sem a ideme skontrolovať ďalších ľudí. Ja som teraz síce zlom úplne v pruhu, ale to nevadí. Dám smerovku a tu máme ďalšie auta. Ale to asi z auta budeme pozorovať, jo? Aha, tu nemôže parkovať kedy zas? Piatok, ale tak dneska je pondelok, takže môže. Tento je validný, ten môže tu naparkovať. Tento neviem, tento nemá nič, ale tu všetko má piatok, takže to je jedno. Tento je validný a tento bude podľa mňa tiež validný. Je, dobre, tak nič. Ok, zatiaľ sa iba prechádzame takto po meste v našom autičku a vôbec ako nikoho nepokutujeme, čo je dosť zlé, pretože ja chcem, aby v tomto videjku bola nejaká úžasná akcia. Ale zatiaľ to tak nevyzerá, zatiaľ vyzerá tak, že všetci dodržiavajú zákony. Ideme sem. A to som si vlastne obišiel, že som veľmi dobrý v tomto. Žup, otočíme sa. Takto, výborne. A poďme ďalej. Tu máme nejaký pacing, to asi znamená, že môžeme kontrolovať rýchlosť tých aut, čo je super. Nemusíme vlastne nič vyberať, stačí iba takto skontrolovať. Som skoro buchol, ale to by som bol ja na vide. Ja neviem, že on nevidí, že som policajt alebo niečo, čo ja viem. Čaká, tam dám bacha, nie? To zase prejdem pešo, nech si to môžeme aj takto prejsť a obidva sú valid, takže v podstate nič také iné tu není. Ideme ešte kúsok ďalej. Na tieto autá, 3 alebo 4 ich tam vidím a jeden z nich by už mohol byť akože invalid, aby sme mohli dať ďalšiu pokutku. Toto je validný, takže to je zase nič. No, ty si čo, ako na tom? Aha, pozri. Tu je taxi stand a on tu stojí. Niekto sa snaží ukradnúť auto. Aha, pozri, to musíme vyriešiť, dáme pani. Vidíte človeka, ktorý kradne auto. Zastavte kriminálnika tým, že ho chytíte. Alebo použite nejakú nebrutálnu zbraň. Ak sa pokusí utiecť, zastavte ho predtým, než stihne ukradnúť iné auto. Dobre, poďme na to, musíme ho chytiť. Poď sem, toto sa zvrhlo. Nie. Stoj. Hej, stoj! Ty nevidíš, že som pre teba, že si dement? Počkaj, môžem nejako... Čo mám robiť? Aha, tu mám! Mám tu zbraň a stanganu. Police a dáme, že... Stop. Jak wasn't able? Aha, waiting, výborne. No a teraz vystup si, bráško, vystup si. Ty, to je žena? Počkaj. Vôbec neviem, jak sa toto ovláda. Môžem ho nejako... Haló? Môžem na ňo... Tak, vystup si z auta. Videl som ako kradla. Či tak toto nefunguje? Ja neviem, čo sa deje. Počkaj. Ja ho nemôžem nejako zastaviť alebo niečo. Čo mám spraviť? Môžem nejako turn signál. Ale to ma nezaujíma. Ja potrebujem, že on typek ukradol auto a ja neviem, čo mám spraviť, aby som ho skontroloval. To čo sa stalo? Môžeme nejako výjsť z toho auta? Alebo ako budem tu iba stáť ako... Ale on má dokonca aj expired tú značku, pozri. Takže ona kradla úplne auto, ktoré ešte aj porušuje zákon. No lenže rozmýšľam, jak ju akože... No toto nechcem, ja potrebujem nejako výjsť z toho auta, ale ja neviem jak. Necháme ju tak, nevšimli sme si to. Necháme ju tak, takže ideme si do svojho autička, nášho malinkého hračkárskeho. S tým, že sme videli niekoho kradnúť, ale nikoho to netrápi. Ja som najlepší policajt na svete. Ideme preč a ideme ďalej kontrolovať naše parkovacie lístky, lebo na to sme dneska v tejto službe. My nebudeme riešiť ani kradnutia aut, ani nič, my si kontrolujeme naše parkovacie lístky. Ja som skvelý policajt, ja by som bol úžasný policajt, si myslím. No poďme tu. That vehicle didn't use a signal. A o tom je jedno, prečo ma to stalo upozornenie na niečo, čo nepotrebujem, ma upozorňovalo. Tento je validný a tento je tiež validný prekvapivo, takže super. Môžeme to nechať tak a otočiť sa a ideme ďalej kontrolovať. Toto je veľmi dlhšie, to musím povedať, a veľmi nudná, pretože sa to vôbec nič nedeje. Tento je validný. Prisahám Bohu, že sa to vôbec nič nedeje. Máme tu fakt iba validných. Aha. Tento je expired. No tak ty vôbec, tak ty nič.
Polícia, zastavím v mojom mravčiacom vozidle, malinkom. No a poď ty. Takže, Interact, toto, expired. Výborne, 3 pokuty dneska, čo je skvelé a veľmi málo ale. Takže tak, a môžeme si aj nejako preilustrovať, lebo myslím, že sa to dá nejako preilustrovať. Tak, Cčko. A je to to? 148. To je ona. Nemá gun, môžeme vidieť, že to je nejaká Aurora Pena, ktorá toto auto vlastní a no violations, takže nemá žiadne pokuty alebo také veci, porušenie zákona. Takže dneska má prvý. A o to nevadí, to sa stáva každému, to je v pohode. Ideme do autička a ideme znova kontrolovať. Tento diel bude vlastne iba o tom kontrolovať parkovacie lístky a už je iba na vás, či sa vám toto video páči a či by si chceli ďalšie časti z tejto hry. Ale keď sa ti toto video páči, tak by som chcel, aby si mi dal odber, pretože sa blížime ku 3000 odberateľom a natáčam veľmi pravidelne a chcel by som dosiahnuť do konca roka 10 000 odberateľov. Takže pokiaľ by si mi s tým pomohol, tak by som bol veľmi vďačný. A poďme ďalej kontrolovať lístky. Kámo, zatiaľ je to úplne mimoriadne video, zatiaľ sa tu deje toho veľmi veľa, musím povedať. Pozerám iba, či majú validný parkovací ten, ale to je všetko. OK, všetky 3 validné, super, to som presne chcel vedieť. Zatiaľ tí ľudia sú až moc dobrí, čo mi vôbec nevyhovuje, ale máme byť na čo pyšný, aspoň ako mesto. A tu nemôžeme ísť, počkaj. Točíme sa, výborne. Ja driftujem na policajnom aute. To sa komu podarí? Také iba mne. Iba freakovi. No poďme. Joj, bože, počkaj, ja veľmi rýchlo idem. Ty na kom stojíš? Tuesday, zasa, Tuesday! Všade jeden útorok. Prečo dneska pondelok? Tu je čo? Zasa Tuesday. My sme asi obehli už všetky ulice, čo máme teraz v našom okruhu. A videli sme len 3, čo zle parkovali, jedného, čo kradol auto. Ani to sme nenakročili, lebo my sme policajti, my si môžeme také dovoliť. Joj, počkaj. Aby som nenabúral zase. Aha. Má underglow lights. Toto auto má proste tie ledky pod ním. Môžete ho zastaviť a musím vám ukázať, že má povolenie na to. Ale tak my zastavať nebudeme, pretože to teraz nemáme v úmysle a zase sa musíme... Ty kokso, to bolo skoro. To som ho skoro nabral. Neviem, či by mi spravilo niečo takéto prdítko, ale asi nie. No zase by som mal problém s tým, že vlastne ja som išiel do protismeru, takže sorry. OK, máme tu ďalšie, no parking, ale zase máme Tuesday, čo? Všade je ten Tuesday, to není možné už, ja už chcem piatok. Pondelok, teda. Zasa Tuesday, ty kokso, toto není možné. Tí ľudia naozaj vedia parkovať, to je neuveriteľné. A pokiaľ sa pýtate, prečo vám tak laguje to video, tak nie, to nevalguje iba vám. To laguje aj mne, pretože tá hra je veľmi ťažká na grafiku. A moja grafika to nejako nezvládá a dáva asi výpoveď, alebo niečo. Valid, tu je tiež valid. A tu je tiež valid, výborne, takže... Prešli sme už asi všetky ulice, dáme smerovku a všetci parkujú podľa zákona, čo veľmi rád vidím. Naozaj som veľmi šťastný, že toto video robím, že tu hrám už pol hodinu a zatiaľ som dal 3 pokuty, jedno auto som videl ukradnuté, aj tak som nič nespravil a všetky značky stop alebo neparkuj sú. Tuesday, čiže útorok, takže výborne, dneska je pondelok, super. Ja si myslím, že o chvíľočku sa nám aj bude končiť šichta. My sme si dali na 20 minút, už 16 minút sa to hrá, takže už to bude o chvíľočku konečná. A zatiaľ sme toho veľa moc nespravili, keď mám pravdu povedať. Naozaj, zatiaľ sme to spravili veľmi málinko. Nie. Your shift. Nie, to som nechcel. Pardon. Otáčam sa naspäť. Myslím si, že to bude nejaká bariéra alebo niečo, ale je to pritom iba to, že vám to vyhodí preč. Ja dúfam, že pokiaľ sa vám toto video bude páčiť a dáte like, tak v budúcom dieli sa bude diať veľa viac vecí ako teraz, pretože proste neviem, no. Aha, policajná garáž. Je dovolená autám iba a môžete tam ísť a vo vnútri sú ľudia, ktorí vám dokážu zmanažovať vaše auto, aj váš kufor a keď si otvoríte ďalšie autá patrolové, tak môžete ašťovať túto garáž a vylepšovať si vaše, alebo vytvoriť si vaše nové defaultné auto. Super, to je super vec, ale nie to je k ničomu, keď zatiaľ mám toto prdítko a asi si ďalšie nezaslúžim auto, keď som rozhodol dneska 3 pokuty za reálne asi 7-hodinovú službu, to je výborné. Môžeme ísť asi, čo ja viem. Pôjdeme takto, otočíme sa, teraz to strašne laguje, ale pozri sa na to, jak to laguje. To je hrozný lagy, ty kokso. Strašne seka. Prečo tak seká? Nesekaj, nevadí, tak ideme tu. Strašne to seka, dúfam, že keď teraz vidím za to, tak už to bude v pohode, počkaj. Vychádzam, to som ja. A nepomohlo to vôbec, si to ešte horšie. Pozri sa na mňa, sekám sa. To čo sa deje? Nech prestaň, Miller, Franky, prestaň, čo to robíš? Kámo, Franky je v inej dimenzii, no majú sa do Matrixu tresolá, čo robí, aha. Toto je hrozné. To je nejaká black hole, nejaká čierna diera, do ktorej padnúť nemôžem. Iba sa okolo nemôžem točiť. OK, nebudeme robiť hovadiny, my sme teraz policajt a ideme teda naspäť dovnútra a musíme reálne počkať, dokým je koniec tej patroly.
Lebo to celkom dlho trvá, musím povedať, a nemám čo robiť. Dobre, tak zatiaľ ako keď som tu, tak môžeme si zatiaľ ešte prejsť tú do policajnú stanicu, že čo tu je, lebo som nenašiel žiadny spôsob, ako ukončiť našu misiu, našu zmenu. Pozrieme sa, ako sú záchytky. Pokiaľ neviete, čo je záchytka, tak záchytka je presne to, kde vás šupnú, keď vás chytnú, keď robíte niečo veľmi zlé, tak tu na vás dajú a potom si počkáte na súd. A vyzerá to dosť pekne. Aha, normálne moderný hajzel, tu je nejaká posteľ. Tu nás si môžete počítať a pozerať freakové videá, úplne nádherne to tam je a tam je to umývadielko, výborne, všetko je krásne. A tu je vlastne to isté, hajzel, musí byť v každej miestnosti logicky a tak to vyzerá pekne. A tu na niekto dostával jedlo, ale už nedostáva, už to ani není. Typek proste leftol. Celý zadržania, čiže CPZ. Vaša prvá práca ako policajt je u konca. Môžete prísť na najbližšiu stanicu a môžete tam čo urobiť. Dobre, takže dáme end shift. Sademe si za stôl a vlastne tým pádom naša shifta končí. Frank Miller sa prihlasuje na svoj účet a môžeme vidieť sumár. Takže máme 3 parkovacie XPčka za to, že mi dali 3 pokuty a za greetings, či za to, že sme sa pekne pozdravili ľuďom, tak máme tiež nejaké XPčka. Super! A vidíme, že tu máme XP dokopy, máme 79 a vlastne musíme sa stále leveliť. Môžete vidieť, že tu budeme mať nejaký teraz, budeme práporčík alebo niečo také. Čo je super, takže mňa toto hra zatiaľ baví. Pokiaľ baví aj vás, tak by som chcel, aby ste mi dali like na toto video, pokiaľ sa vám toto video teda páčilo a natočíme ďalšiu časť z tejto hry. A mne pada svetlo už. Padlo mi, reálne mi padlo svetlo teraz. Takže pokiaľ sa vám toto video páčilo, nezabudnite hodiť like, nezabudnite odber Road to 3K subs a potom Road to 10K do konca roka. Musíme to zvládnuť. A ďakujem vám moc, že ste si toto video pozreli. Dovtedy, ako sa vidíme, buďte zdraví. Maj sa pekne, moje meno je Freak a čaute.